veste che più amava io già te vedo. Si una veste che più amava, no sé lo que te se estaba loca. Si una veste que più amava, que por ti la vida daba. Si una veste que più amava, no me lo vuelvo a ser. La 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 la. La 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 la. Какие красные. Cuky, čo máš nové? Ja nič, a ty? Včera som bola na pohreb Fruty. Fruty? Áno, tá kráva konečne zomrela. Naozaj? Život je krásny. To máš pravdu. A Duky ako žije? Tu som nevidela už od začiatku decembra. Papa, telefon. Papa, hľa. Kto ti volá? Duky. Áno, moja? Kde sme, krasavice moje? No my sme u nás doma. Čo chce? Ešte neviem. U vás čakám na večeru a už toľko vás čakám a neprídete? Dobre, Duky, o chvíľu sme tam. Hlúpe krávy. Taký krásny stromček. Už sú tu? Rýchlo, Duky, lebo tu zabrz. Poďme rýchlo. Ahoj, Duky. Ahojte, babi. Rýchlo poďte, Luka, posnímava. Šťastné a veselé. Aj vám, poďte ďalej. Tak si povieš, či nie, je vonka zima. Dajte, babi, ja vám odložím bundy. Si zlatá. Ďakujeme. Čo nové cuky, Luky? Nič, a ty? Jak zomrela Fruty. Najlepšia kamarátka, od kedy mne nie je dobre. A čo, my nie sme tvoje kamarátky? Isté, čo, či nie sme kamarátky? Sme. Duky, ty si smán. Ozaj? Ďakujem vám, že som prostá krava. My sme nepovedali, že si kráva. Vy ste to hovorili a ja som to počula. Duky. Se babi, nechajte tu tak. Máte darčeky? Isté, že máme. Šťastné a veselé, Duky. Šťastné a veselé, Duky. Čo to je, Luky? Preca šampón. Tu máš, Duky, odo mňa nový iPhone. A čo je to iPhone? Preca telefon. A toto je čo vlastne? To nie je iPhone. Se preca to je sviečka na Fruty. Nie pre Fruty. Vypaliteľanka! To čo je? To o ničom! No dávaj! Duky. A čo je to? Vypalite! Ešte počuli? Vypalite! A tu máte na to spierané bojte! Ešte rakovinu dostane kvôli nich! Teraz dostane! Kráva doma, Čo sebe to
Zlata! Odžubaná! Vy! Ty prostrá krava, vypadni se von! Pryč! Trhaj! Vy krávy!